Je pravda, že fasting napomáha tomu, aby sa telo zbavovalo nejakých dysfunkčných buniek? Áno, určite áno. Práve to je nová vec, veľmi dobrá vec, ktorú priniesli nielen influenceri, ale priniesli to vedci, pretože to je to, že my nezobkáme, nepapáme celý deň a naše telo, keď papáme, tak sa nevie regenerovať. Naše telo sa vie regenerovať vtedy, keď nepapáme. Takýto spôsob fastingu 18-6, 16-8, 24, úplne úžasná vec na to, aby sa naše telo dokázalo opäť regenerovať tak, ako sa má. Naše telo sa začína regenerovať cca až po 12 hodinách, keď nepríjmame potravu. Takže keď večer si dáte večeru o 6, ráno o 6 sa vám začína štartovať autofágia. Keď si dáte raťajky o 6:30, tak autofágia na ten plný výkon bežala vám len pol hodiny. Takže úplne najhoršie je, keď jete celý deň a jeme napríklad od rána od 6, od 7, ak sa zobudíme, až potom ešte zobkáme pri televízore o 9, o 10. Takže tie prírodzené rekonštrukčné schopnosti organizmu úplne vypíname. Naše telo sa neregeneruje a mladí ľudia sú už unavení.